Dneska si povieme niečo o tabuľkovom výživnom. Jedným z identifikovateľných problémov efektivity slovenského súdnictva boli rozdiely v rozhodovacej činnosti súdov v oblasti výživného. Aby sa aspoň z časti tento problém odstránil pri určovaní výšky výživného, bola vytvorená metodika pre určovanie výšky výživného, ktorá má odporúčací charakter. Preto ju nemožno použiť na všetky prípady. Tabuľku nájdete v komentári pod videom. Avšak použitie tabuľkovej metódy má samozrejme svoje limity a tabuľka je určená predovšetkým pre štandardné obvyklé prípady, kde nie je napríklad zhoršený zdravotný stav dieťaťa, ktoré si vyžaduje vyššie náklady. Tabuľka tiež vychádza z príjmu povinného, avšak nezohľadňuje jeho majetkové pomery, ktoré tiež môžu mať výrazný vplyv na jeho životnú úroveň. Avšak tabuľka je výsledkom komparácie rozhodnutí odvolacích súdov vo veciach výživného. Pričom podobné tabuľkové výživné sa využíva aj v krajinách ako Nemecko, Rakúsko, Švajčiarsko a dokonca aj v Českej republike.